Čau ľudia, tu je Daniel 0802 a som ja. A máme skôr taký vlog, že umelé viete čo, hovno. Keď sa pozrieť, to bude fakt nechutné. Teraz mám tak jednou rukou to robíme. Ty vole, to je fakt ťažké s jednou. To je to umelého niečo, čo? Tak to vytočíme a dáme dole, vytočíme, tak sa to robí. Tak to dáme dole. Som šikovný. Áno, som šikovný. To sa ako, že keď som to skúšal tak ako na skúšovne, tak to išlo ako po masle. Počkajte teraz, na chvíľku tak som sa mal, možno zasunúť niektoré. No ja to musím to nejako dať dole. No, to je fakt nechutné. To prvýkrát robím, možný. To sa na znovu lepšie. No to sa mi to išlo lepšie, no. No. Takže už to máme. Počkajte, chvíľku. Zostaňte som toho. Nechutná ložka. Prepáčte, že to tak hovorím. Ešte nie je hovno, no len to nejako tak pracujeme. Máme umelé hovno. Fakt, to je nechutné. Počkajte, keď to takto dám, to vyzerá. Počkajte. Patrzcie, że tak szybko widzicie, właśnie nie. Umyło, teraz to nie będę na zachodu. Czekajcie. Tak, na zachodzie tu je miejsca, proszę, omijam luki. Tak to. Tak to wygląda. Nie trzeba na stoły. Poczekajcie. Tak. Dajmy też ale nic. Надо ten vlog. Tak, się mamy všimnúť takový zviera umelého. No to sú zbytky. Keď chcete to spraviť doma, nikoho takto nachytať, ako ja nachytám možno spolužiaka. To sú tak, ako ja nikoho napadli. Môžete si, dajte kartón, no vylejte recept.
Len tak som potrebujete, ako to pôjdete tak, ako som ja postupoval. Ale fakt to bolo nechutné. To je to za mňa. Lúči. Prepáčte, že ako som robil, to dávať dole, že ste nič nevideli, ale tak, wow, tak to bolo tak troška trápne aj nudné. Takže tam vyzerá sklo, a sklo mňa nikdy nemalo pomôcť. Takže to bolo nechutné. Ja to s vami lúčim, takže čaute. Čaute!